Ahojte, máte tiež veľa paradajok a neviete čo s nimi? Tak vyskúšajte túto paradajkovú omáčku. Potrebujete na ňu iba základné suroviny a myslím si, že skoro všetky máte doma. Možno aj všetky. Keďže som si tento rok vypestovala bylinky, tak aj bylinky mám čerstvé, ale ak nemáte, nevadí, kľudne použite sušené. Paradajky som mala tiež domáce. A ak nemáte domáce, tiež si môžete kúpiť. Teraz sú v sezóne a sú dobré aj z obchodu. Či už máte paradajky kupované alebo domáce, poumývajte ich poriadne. Zoberte si zavareninové sklíčka a ideálne pred robením omáčky ich dajte sterilizovať. Napríklad takto do hrnca s vodou a povarte 15-20 minút. Umyté paradajky si tiež dáme do vody povariť aspoň pár minút, kedy sa už začne lúpať šupka. Vtedy ich z varu vypneme a dáme bokom. Pomedzi to si pripravíme ďalšie suroviny, ako je cesnak, cibuľa, všetko si našúpajme a nakrájame. Ja dávam tak cca 10 strúčikov cesnaku, ale môžete kľudne aj viac. Tu som začala krájať cibuľu a potom som si uvedomila, že to môžem dať do môjho stroja, ktorý to naseká za mňa, takže som si uľahčila prácu. Neviem ako vy, ale ja neznášam krájanie cibule. Cesnak mi už ide lepšie. Nemusíte ho krájať úplne nadrobno, aj tak to budete ešte mixovať. Zoberieme si tie polouvarené paradajky, no a šupeme šupku. Nemusíte tiež šupať úplne celú. Ja mám taký mixer, ktorý mi to pomixuje perfektne. Ak máte nejaký slabší, tak ich ošupte celé. Poprípade to môžete prepasírovať cez sitko. Potom si do hrnca dáme olivový olej alebo hociaký iný olej, ktorý máte doma a opražíme na ňom cibuľku tak do sklovita. Nakoniec pridáme na chvíľku cesnak a keď už ho budete cítiť, ako fajne vonia, tak pridajte paradajky. Keď už máte v hrnci všetky paradajky, všetko poriadne premixujte ponorným mixérom. Vznikne vám taká hustejšia paradajková omáčka alebo proste nejaká zmes. No a tu už budeme spolu teraz dochucovať. Nakoľko každý máme iný jazyček, tak to dochucovanie berte prosím s rezervou. Ja dávam soľ, bazálku, oregano alebo nejaké stredomorské bylinky a čierny peper, normálne klasika. To už aké množstvo zvolíte je úplne na vás, môžete to dochucovať počas varenia a budete cítiť, že čo vám tam ešte možno chýba. Všetko spolu varíme na miernom ohni, pozor, trošku to buble, prská, takže ideálne zvoliť trošku hlbší hrniec. Do omáčky môžete pridať kyselinu citrónovú alebo cukor. Ja volím väčšinou cukor, teraz som kyselinu citrónovú ani nemala, ale je to úplne na vás. Kyselina citrónová je super, aby sa zachovala trvanlivosť omáčky a aby sa zachovala aj jej farba. Keď už máme omáčku pripravenú, uvarenú, dochutenú podľa predstav, pripravíme si sklíčka, no a postupne ich plníme. Mne vyšli 4 sklíčka, myslela som, že mi vyjde trošku viac, ale nevadí. Sezóna paradajok je totiž ešte tu a táto omáčka je taká rýchla a jednoduchá, že nevadí, keď ju budete robiť aj viackrát. Ja si už vždy chystám na zimné mesiace, ale niekedy sa stane, že do zimy nevydrží. Keď už máme takto pripravené sklíčka, poriadne ich zatvoríme a dáme sterilizovať. Ja to robím v rúre tak, že ich dám do nejakého plechu, potom tam pridám trošku vody na spodok. Rúru potom zapnem na 110-120 stupňov, dám horný dolný ohrev, no a robím ich nejakých tak 20-30 minút, záleží od veľkosti sklíčok. Čo som niekde čítala, tak pol litra sa robí cca nejakú polhodinku a litrové sklíčka aj hodinku. Toto nemá ani pol litra, takže tých 20 minút myslím si, že bohate stačí. No a potom ich prevrátime hore dnom a necháme vychladnúť. Určite ju vo svojej špajzi oceníte, nielen na cestoviny, viete ju využiť proste na čokoľvek, napríklad aj pod mäso, môžete ku nej pridať rikotu, mozzarellu alebo smotanu, vtedy sa z toho urobí taká krémovejšia omáčka alebo nejaký iný syr, dokonca ju viete urobiť ako polievku, keď ju trošku rozriedite. Každopádne si ju rozhodne urobte a dajte mi vedieť do komentára, ako vám chutila a kde všade ste ju použili. A pre viac videí ma sleduj.